Blondínka s talianským menom Loretta Pinke upútava pozornosť voličov svojimi billboardmi po celom Slovensku. Hovoriaca plynulo po maďarsky, anglicky a slovensky, kandiduje za stranu Hlas a je súčasťou ich eurokandidátky. Čo má spoločné a čo ju odlišuje od Veroniky Ostrihoňovej? Obe kandidátky zdieľajú číslo 4 na svojich kandidátkach do europarlamentu. Zatiaľ čo Ostrihoňová, kandidujúca za progresívne Slovensko, je nováčikom v politike, Loretta Pinke má bohaté skúsenosti ako zakladajúca členka Hlasu. Portál Dámska jazda SK poukazuje na rozdiely medzi týmito dvoma ženami, pričom Ostrihoňová je známa hlavne z videí na Instagrame a jej kariéra sa zameriavala na moderovanie a redaktorské činnosti. Naopak, Pinke sa venovala cestovaniu po regiónoch, práci s mládežou, výskumu ekonomických kríz a budovaniu stranických štruktúr. Loretta Pinke aktuálne vedie komunikačný odbor na úrade vlády, pláne obnovy. Jej bohaté skúsenosti v európskej politike, ktoré získala počas štúdia v zahraničí a práce so skúsenými politikmi, ju robia silnou kandidátkou. Pinke vyjadruje svoju víziu pre Slovensko. Európska politika mi je blízka. Študovala som v zahraničí a ovládam niekoľko svetových jazykov. Počas svojej kariéry som pracovala po boku skúsených politikov, od ktorých som získala bohaté skúsenosti. Tie viem prepojiť so svojou dravosťou a priniesť tak napríklad viac peňazí z Európskej únie priamo do regiónov. Tým vieme zlepšiť život ľudí na Slovensku v oblasti školstva, zdravotníctva či regionálneho rozvoja. Loretta apeluje na voličov, aby dali šancu novej generácii politikov. Aj mne záleží na našej vlasti. Ak chcete dať šancu novej politickej generácii, ktorá by vnášala nové a svieže pohľady do politiky, prosím vás o vašu dôveru v júnových voľbách. Slovensko potrebuje v Európe suverénny hlas, vrátane hlasu mladých ľudí, preto ďakujem za každý váš hlas. Zatiaľ čo Ostrihoňová je prezentovaná ako povrchná influencerka, ktorá si myslí, že má odpovede na všetky otázky, Loretta Pinke je predstavovaná ako erudovaná politička s prehľadom a potrebnými vedomosťami. Výber je jasný. Volíte skúsenosť a odborné znalosti, alebo povrchnosť a ilúzie?